Som nemal šancu byť v Koreji, ale svojho času sme náš kostol v Žiline prenajímali korejskému zboru, ktorý bol v Žiline. A my sme tiež mali takú tradíciu a dodnes ju máme, že sa stretáme a Jirka o 3:45, ale my o 6:00 ráno. A to bolo pre mňa tiež na začiatku také náročné, ale fascinujúce a povzbudzujúce bolo, že keď my sme vlastne začínali, tak Korejci končili. Lebo oni začínali naozaj o tej 5:00. Tak to bola veľmi taká dobrá skúsenosť a vzácna vec. Takže modlitby spolu sú veľkým požehnaním a veľkým darom. Tak pekné popoludne všetkým. Ja verím tomu, že slovenčina nie je problém tu na. My keď sme sa išli v aute, tak také smiešne, my s manželkou teda Slováci, ale máme za sebou dve dievčatá. Jedna je Anna, je z Ruska. Potom je s nami Jennifer, tá je z Ameriky. Tak sme rozprávali Slovensko, v Anglicko. Prišli sme sem, piesne išli poľsky, išli česky. Ešte som nepočul po našemu. Boli sme sa rýchle pozrieť vedľa v Poľsku, len sme aspoň most prekročili, aby dievčatá mali zážitok, že sú v Poľsku. A to je také úžasné, taká celá komunita ľudí úplne rôzneho prostredia. Sme sa tu nás stretli, rôznych jazykov, aj v mojej téme je o Duchu Svetom, takže zaznie tam viacero iných jazykov. A dúfam, že to bude na povzbudenie nám všetkým. Ďakujeme teda, že tu môžeme byť. A brat biskup už viackrát to spomenul, to slovo obnova. A my sme v našom zbore minulý rok mali, alebo respektíve každý rok mávame nejaký verš, biblický text, ktorý nás prevádza počas roka. Používame nejaké slovo, ktoré okolo toho je s tým späté. A minulý rok, keďže bolo aj 500. výročie reformácie, tak také kľúčové slovo, ktoré náš zbor nieslo, minulý rok bolo slovo obnova. To bolo to slovo, ktoré celý rok nám znelo. Obnova a vlastne aj 500. výročie reformácie je to dôležité, veľmi dôležité slovo. A text, ktorý nás minulý rok tak nejakým spôsobom sprevádzal, je z Jeremiáša, Plač Jeremiášov, 3. kapitola, tam má byť 22, 23 verše. To sú kľúčové slova, že Hospodinove skutky lásky neprestávajú, lebo jeho milosrdenstvo sa nekončí, obnovujú sa každého rána, veľká je tvoja vernosť. A tieto slova stradujú teda, že Jeremiáš dostal od Pána Boha, alebo zazneli k nemu v situácii, kedy bol zničený Jeruzalemský chrám, kedy prišli o miesto, kde uctievali Boha, že proste pre židovskú spiritualitu samozrejme bolo dôležité, že chrám, my vieme, že môžeme Boha uctievať kdekoľvek, hej, ale pre židovskú spiritualitu chrám bolo kľúčové miesto, kde bol Pán Boh oslavovaný. A keď o neho prišli, tak to nebolo jednoduché pre nich, pre celý národ. A toto je taký, keď človek číta tento veršík, tak si povie, to je taký dobrý, pozitívny, povzbudzujúci text. A on sa nachádza v knihe, ktorá sa volá, my to voláme u nás, Plač Jeremiášov. V Čechách sa to volá ako? Jak to voláte? Plač? Takisto, plač, hej. Ale pozrite tieto slova, že Hospodinove skutky lásky neprestáva, jeho milosrdenstvo sa nekončí, obnovujú sa každého rána. Čiže v tej bolesti, v tom, keď to bolo celé rozbité, tak vlastne zaznelo Božie slovo, ktoré hovorí, že ale Božia milosť, Pán Boh s vami neskončil, priatelia. Pán Boh s vami neskončil. A to je úplne, úplne veľmi vzácne. Aj keď neposlušnosť Božieho ľudu bola, aká bola, tak tu navidíme, že Boh chce obnoviť. Chce urobiť obnovu, chce urobiť zmenu. Jeho tri veci. Jeho skutky lásky neprestávajú. Neprestávajú. Milosrdenstvo nekončí. Sa to obnovuje každého rána. Každý deň. A veľká je Božia vernosť. To sú veľmi, veľmi dôležité slova. Preto ja verím tomu, že obnova je možná. Lebo Pán Boh chce. Keď to zasľúbili im v tom dezolátnom stave, kedy bol chrám rozbitý, kedy boli odvlečení do zajatia, kedy všetko zhaslo, tak vlastne vtedy im hovorí toto slovo. Úplne dôležité slovo. A dneska žijeme v dobách, že nám stratíme dôležité veci, tak sa nám možno rozsype svet. Máme reformačné sola, hej, sola, grácia, fide a tak ďalej, skriptúra. A ja som tak, si tam pozorujúc ľudský život, ono to samo funguje, pozorujúc ľudský život okolo nás tak, a kresťanský, tak som vymyslel, že existuje ešte piaté, sola emócia.
hej, ktorá mnohokrát vedie naše životy, že ľudia fungujú na základe emócií, kresťanská viera, sola emócia, hej, že viera formuje ľudí mnohokrát. A to teraz hovorím trošku ironicky, pretože ak toto je naša sola, tak to je problém. Pretože potrebujeme stáť na Božom slove a tu na, a v tom texte, ktorý tam teraz momentálne nie je, tak tam vlastne veľmi jasne je povedané. Veľmi jasne. Hež Boh má šancu obnoviť. A to chcem, aby ste brali ako, aby sme všetci to brali ako takú dobrú správu, že Pán Boh chce. Najviac to začalo cez Ježiša, keď poslal svojho syna, ktorý sa narodil od tohto sveta. Obnova začala s ním, skrze neho. A potom začala a pokračuje cez Ducha Svätého. A ja si myslím, že o Duchu Svätom by sme mali hovoriť viac aj v našom kontexte. A tam ja chcem smerovať svoju tému, že Boh chce obnoviť, to je jeho túžba, Boh aj obnovuje cez Ježiša Krista, cez jeho slovo. A chcem trošku viac hovoriť o Duchu Svätom. Martin Luther svojho času, keď komentoval základné články viery, teda to, čo verí cirkev tisícročia, tak vlastne, keď robil komentár ku tretiemu článku o Duchu Svätom, tak povedal tieto fascinujúce slova, ktoré poznáme a určite ste ich počúvali, čítali. On hovorí, že ja verím, že ja zo svojho vlastného rozumu a sily nemôžem Ježiša Krista, môjho pána, veriť ani k nemu prísť, ale že má Duch Svätý. Ale že má Duch Svätý. Evanjeliom povolal, dar mi osvietil, pravej viere posvetil, zachoval tak, ako aj celú kresťanskú cirkev povoláva, zhromažďuje, osvecuje, posvecuje, pri Ježišovi Kristovi jedinej pravej viere zachováva. V nej, mne aj všetkým. Každého dňa všetkých hriechy štedro odpúšťa, raz mňa aj všetkých mŕtvych skriesi. On hovorí, to je iste verná pravda. Cítite tú silu, ako on hovorí, že o Duchu Svätom. Ako veľmi. Ja si myslím, že znovu a znovu by mal prísť na scénu. A myslím si, že môžeme byť vďační za letničné charizmatické hnutie, ktoré nám od začiatku 20. storočia pripomenulo a pripomína a tvrdohlavo pripomína úlohu, význam a dôležitosť Ducha Svätého. Ale to je A, ale B platí aj to, že Duch Svätý nepatrí iba im. A my by sme ho nemali iba tak povedať, tak toto je vaša parketa, patrí vám do tohto hnutia, my sme starí klasickí evanjelici a tak ďalej. Duch Svätý patrí nám takisto. To je ten istý duch, ktorého majú oni, ktorého máme my. A nemali by sme ho iba tak niekde odovzdať a povedať, to je pre vás, používajte si ho. Nie, nie, nie. Duch Svätý je súčasťou našej viery, je súčasťou nášho vyznania. Kto to má jasnejšie napísané, ako keď Martin Luther to povedal. Ja hovorím, že môj vlastný rozum to nedáva. To naozaj musí prísť zjavenie. Musí prísť zjavenie zhora. Naozaj musí Boží duch prehovoriť do môjho života, znovu zrodiť ma, otvoriť mi oči, aby som videl svet úplne inak. Boh s nami neskončil. Cez Ducha Svätého koná svoje dielo. Jeho skutky lásky sa obnovujú každé ráno. Každé ráno začína. Každé ráno dostávame novú šancu. A jeho vernosť je veľká. Boh neopúšťa. Ježiš, keď odchádzal, povedal, a hľa, ja som s vami po všetky dni, až do konca sveta, až do konca, po všetky dni. Sola emócia hovorí, že dneska som sa zle vyspal, tak so mnou nie je. Sola skriptúra hovorí, že a hľa, ja som s vami po všetky dni, až do konca. Cez Ducha Svätého, nie len s nami, ale v nás. V nás. A to je obrovská vec. A ja chcem o ňom trošku viac povedať. Jeden náš profesor teológie, profesor Kiš, mal vo svojich skriptách, a ja to mám veľmi rád, existuje jedno grécke slovo parakléto. Som hovoril, že tu nebude stačiť angličtina, nemčina, čeština. Ideme ešte do gréčtiny a ešte bude aj latinčina. Hej. A existuje jedno grécke slovo parakletos, ktoré nachádzame napríklad v Jánovi 15:26, v Jánovom evanjeliu. A toto grécke slovo, a profesor Kiš to tak nejak objavil, a keď sledujeme tie biblické texty, tak to je naozaj, je to vzácne vidieť, má minimálne 7 významov.
minimálne 7 významov, ktoré hovoria o tom, o vlastnostiach, o charaktere, o podstate, o úlohe Ducha Svätého. Kto je, čo je, aký je, čo robí. Čo robí pre nás. Tam je grécky text Jánovo Evanjelia 15:26, tam je to slovičko parakléto, som ho trošku zvýraznil. Ak by sme išli do iných prekladov, tak slovenský evanjelický, už tam hovorí, že keď však príde radca, ktorého vám ja pošlem od Otca, bude svedčiť o mne. Potom je tam roháček slovenský, ale keď príde tešiteľ. Potom tam máme ekumenický slovenský, keď príde tešiteľ. Ekumenický český, váš, až přijde přijmluvce. Hej, ten, ktorý sa prihovára. Potom je Bible 21, utešiteľ. A myslím, že ešte králický utešiteľ. To je jedno to slovičko. Cítite tam minimálne tešiteľ, prímluvca, radca. Už sú hneď minimálne tri významy toho istého slova. Toho istého slova. A ja chcem povedať možno o siedmých týchto významoch, aby sme si znovu tak pripomenuli, kto je Duch Svätý. Čo v ňom máme? Čo v ňom má cirkev? Aj evanjelická, aj luteráni. Tak to prvé je, už to tak bolo z toho cítiť, radca, alebo aj učiteľ, tak by sme to mohli povedať. Ten, ktorý nás učí. Je to duch viery. Duch Svätý je ten, ktorý nás učí. Čomu? No ako veriť? Hej, učí nás, ako máme veriť Ježiša Krista, ako máme následovať. Je to zároveň ten, ktorý nás učí láske, ktorý nás učí pochopiť Božiemu slovu. Lebo inak slovo, ak ho otvoríš, je pre teba iba litera. Je litera. Duch Svätý ho ozrejmuje, osvetľuje a stáva sa živým slovom pre nás. On nás učí, aby sme pochopili to, čo sa deje okolo nás. Učí nás konať Božiu vôľu, nasledovať Ježiša. Učí nás svedčiť. Ten, ktorý nás učí, je mnoho vecí, ktorým nás učí Duch Svätý. Takže máme ten prvý. Ten druhý. Druhý význam je ten, ktorý utešuje, alebo utešiteľ, ten, ktorý nás poteší. Viete, keď sme v zložitých chvíľach života, niekedy ľudia nás nepotešia. Nepotešia nás, lebo nemajú na to. Nemajú kapacitu, nemajú silu v sebe. Ale on je ten, ktorý nás potešuje. V ťažkých chvíľach, v krížoch, v bolestiach, v smrti. Hej, nenecháva nás ako siroty. Je pri nás, keď sme v kríze. To je paraklétos. Boží duch, ktorého Pán Boh dal, ktorý tu zostúpil pred 2000 rokmi. A naozaj, on patrí aj nám. Patrí aj nám. Každému jednému z nás. Lebo nám ho dal, bol vyliatý na tento svet. Pomocník. To je tretí význam tohto slova. Proste bez jeho pomoci nemôžeš žiť duchovným životom. Ako neexistuje žiť vieru bez Ducha Svätého. To sa potom volá náboženstvo, alebo neviem čo. Bez Ducha Svätého sa nedá žiť vieru. On ten, ktorý nás pomáha, ktorý nás vedie. Ten, skrze ktorého pôsobenie môžeme prinášať ovocie. My to voláme, že ovocie ducha, tých 9 ovocí s Galackým 5. On nám dáva dary. Hovoríme o charizmách, daroch Ducha Svätého. A opäť sa ich nemusíme báť. Lebo sú darom pre cirkev. Sú darom pre nás. Boh ich dáva. Boh ich dáva, aby boli na všeobecný úžitok, na budovanie tela Kristovho. Pre nás všetkých dáva ich. Celé naše obrátenie, celé naše znovuzrodenie, to je dielo Ducha Svätého. To nie je, že ja v mojej hlave si poviem, že odteraz už verím a už verím. Neexistuje. Naozaj, znarodiť sa zhora. Zhora to je z ducha. Iná cesta nie je pre nás. Nie je iná cesta pre vieru. Dáva dary, dáva všetko potrebné, aby Božia cirkev tu na tomto svete slúžila, aby viac ľudí spoznalo dielo Ježiša Krista, ktoré on pre nás urobil. Takisto je, ten štvrtý význam je prímluvca, prosebník, modlitebník. Učí nás modliť sa. A naše modlitby bez neho sú len prázdne reči. Dokonca hej, Pavol hovoril o tom, že my nevieme, za čo sa modliť, ako náleží. Ale sám duch prihovára sa za nás vzdychaním nevysloviteľným. Prihovára sa za nás, vedie nás.
Možno naozaj treba niekedy aj pri modlitbe povedať: Bože Duchu Svätý, veď ma. Veď ma, kam chceš v modlitbe. A on naozaj povedie. Povedie nás. Treba naozaj, keď ideme sa modliť: Páne Duchu Svätý, veď ma. Tam, kam ty chceš. To je veľmi dôležité. Ďalší význam je napomínateľ. Ten, ktorý nás napomína. Parakletos. K čomu? Na prvom rade k pokániu. On je ten hlas, ktorým Pán Boh nám hovorí. Práve pokánie je vlastne dielo Jeho Ducha Svätého. On nás učí, ako zachovať hriešny život. Používa na to Božie slovo. Svedomie, pokiaľ nie je úplne zdeformované. Písmo, ľudí. Všetko môžu byť nástroje, ktorými nás napomína na našej ceste viery. Luther hovoril, citujúc starú zmluvu, o šuchote lístia. Hovoril o tom, že proste, ak človek je veriaci a robí niečo, čo nie je Pánu Bohu milé, tak Pán Boh si používa aj šuchot lístia na stromoch, kdekoľvek, ktoré sa pre nás stane Božím hlasom. Všetko. Viete to. Viete, keď človek zreší, čo všetko zrazu ku vám hovorí. Ešte tú blbú telku zapnete, aj tam vám niečo povedia. Rozumiete, čo myslím? Že proste on ku vám hovorí. Šuchot lístia je niekedy jeho hlasom. Nás napomína, zastavuje nás. Aby nás náš život nasmeroval. Aby svoje deti viedol na novej ceste. Preto naozaj odložme to všetko, všetko staré. Ten ďalší význam je zvolávateľ alebo zhromažďovateľ. Viete, to máte niekedy tak, že sa mi nechce ísť na mládež. Zrazu cítite vnútri, niečo hovorí, ale mal by si. Nech sa mi zráno do kostola. Mal by si farár. Ale rozumiete, že nás zvoláva. Zhromažďuje. Volá nás, že my to vieme. My to vieme. Že nás zvoláva do zhromaždenia. Nás zvoláva možno, že na modlitby, do spoločenstva Božieho ľudu. On je ten, ktorý ťa tlačí. Choď. A vy to viete. Viete, čo sa musíme učiť? A možno mi, evanjelici, naozaj počúvať ten hlas ducha, ktorým on hovorí. A nás potom možno mnohokrát vedie do takých neočakávaných, špeciálnych situácií. Nemalo by nás prekvapovať, že nás Boh môže prekvapiť. Lebo on nás vie viesť po takých cestách, ktoré si nevieme ani niekedy predstaviť. A nás volá a zhromažďuje. Poďte sa spolu stretnúť. A treba počúvať. Keď nepočúvaš jeho hlas, ty potom hneď aj vieš, že si neurobil to, čo si mal. K čomu ťa on volal. Volá nás, aby sme mali stretnutia, skupinky, modlitebné. Máme aj u nás v zbore, považujeme to za veľmi kľúčovú vec v živote nášho zboru. Máme tiež v stredu ráno, ale máme o 6. Stretávame taká skupina chlapov, to už je asi 9 či 10 rokov. Stále sa tam stretávame spolu, dvaja, traja. Ja vždy hovorím, už keď bude veľa ľudí chodiť na modlitby, to už sa volá prebudenie. Takže ja som tak pokojný, keď sme dvaja, traja, lebo je to asi tak, jak to je. Ale samozrejme, človek by sa s tým nemal uspokojiť. Máme v nedeľu večer v našom zbore modlitby, kde sa stretávajú zo pár aj presbyterov, ale aj ďalších ľudí. A sa modlíme za zbor, za cirkev. V stredu sa stretávajú u nás také skupina žien pod večer, pred biblickou hodinou a sa modlia. Robíme, napríklad, už sme párkrát mali, keď sme mali napríklad niekoho z jadra zboru, že bol veľmi chorý, tak sme zavolali do kostola ho a sme sa stretli, ľudia, skupina ľudí okolo neho, sme sa modlili za neho. A sme zažili aj uzdravenie. Zažili sme. Malo jedno dievča na misiu a jednoducho mala obrovské zdravotné problémy, zrazu prišli pred jej odchodom. Sme sa modlili za ňu, takto v kostole, predu sme sa stretli viacerí. Ona bola uzdravená. A nezažívame to často, ale zažili sme to. Keď teraz nás čakajú, budeme za chvíľu voľby v zbore, a tak cítime, že budeme musieť sa stretávať ku modlitbám a modliť sa za ľudí, za tých, ktorí preveznú zodpovednosť. To je veľmi, veľmi dôležité. Môže sa človek stretávať sám s viacerými, môžete v zborovke, doma, ak sa ľudia modlia, vážne veci sa dejú.
kdekoľvek. Tu máte na Sliezsku tradíciu lesných kostolov. Viete dobre, o čom hovorím. Stretávali sa, keď bolo zle, aj takto. A netreba niekedy čakať. Možno pozvi niekoho, buďte dvaja na začiatku. Možno dvaja. Ale časom sa možno, že niekto príde. Duch Svätý je ten, ktorý aj koná v cirkvi, keď sa stretneme na bohoslužbách, keď sa stretneme na stretnutia mládež dorastu. Ja vždycky, mňa vždycky fascinujú tie slova, keď Pán Ježiš povedal, keď sa dva alebo traja zídu v mojom mene, tam som medzi nimi. A keď Pán Ježiš medzi nami pritom, to neznamená, že sadne do prvej lavice a to tam prespí celú mládež. Ale že chce niečo konať. Že na bohoslužbách chce niečo konať. Chce sa dotknúť našich životov, našich vzťahov, nášho spoločenstva. Cirkev je miestom pôsobenia Ducha Svätého. Vždy, keď sa dvaja alebo traja stretnú v jeho mene, on je medzi nimi. A to není sola emócia, ale sola skriptúra. Je medzi nimi. Ak je medzi nimi. Čítajte Evanjelia, kdekoľvek Ježiš bol, kdekoľvek Boh bol prítomný, vždy sa tam niečo zomlelo. Vždy. Možno to niekedy není viditeľné. Ale možno my, ktorí sme farári, niekedy tiež som mal dneska ráno kázeň a po kostole mi jedna rodina, vždy stojíme pred kostolom, podávame ruky, tak jedna pani mi hovorí, že pán farár, ďakujem, že toto bolo presne to, čo som dneska potrebovala počuť. Hej, ale ten druhý možno povedal, tak už poznám tie veci. A ona povedala, presne toto som potrebovala počuť. Vždy to tak je, že keď sa stretneme, ty ani nevieš, slovo povedal prorok, že sa nenavráti na prázdno. Nikdy sa nevráti na prázdno Božie slovo. Ak je vyslovené, ono urobí to, čo má. A niekoho sa dotkne. Niekoho niekam pozve. Niekoho niekde vyzve. Niekoho, kde si napomenie. Naozaj celý život cirkvi je s Duchom Svätým. Celá naša viera, všetko. A ten siedmy, posledný význam, a je ich viac, by sme možno pozerali, je obhajca. To je úplne úžasné. Pán Ježiš nepovedal, že keď vás budú vodiť na súdy, nebojte sa, vám bude dané slovo. Vám bude dané slovo, čo máte hovoriť. Že bude niekto, kto vás obhají, kto vás povedie, kto vám dá tie správne slova. Nestalo sa vám to už niekedy, že ste išli a ste nevedeli, sa modlili a nevedeli ste, čo povedať. A možno v tej chvíli, keď ste niekde stáli, zrazu ste hovorili veci, ktoré ste sa sám sebe čudovali, odkiaľ to ide. A ste vedeli, že to nie je z vás. Že to nie je z vás. Ale že to je on. On nás je náš obhajca, advokát. On nás obhájí pred ľuďmi. On nás obhájí. Aj proti útokom diabla. Nás chráni. A mohli by sme o veľa veciach hovoriť. A to je to jedno slovo možno, parakletos, ktorým Ježiš hovoril o Duchu Svätom. O Duchu Svätom. A preto ja stále tomu verím, že evanjelici majú mať radi Ducha Svätého. Martin Luther raz povedal, a teraz ideme inde. Spiritus sanctus, not est skepticus. To je krásne, to je krásna veta, tak mám rád, tá veta hovorí, že Duch Svätý nie je skeptik. Duch Svätý nie je skeptik. Hej, Spiritus sanctus, non est skepticus. Je to duch radosti, je to duch života, je to duch nádeje. To je on, to je ten duch. Toto možno, že nám chýba niekedy, možno viac radosti. Naša teológia kríža je dobrá teológia, ale niekedy všetci sme naozaj ako ukrižovaní sedíme. A treba kompenzovať teológiu crucis a glória, aby som povedal, ale že aj radosť patrí ku viere. Aj radosť patrí ku viere. A toto je niečo, čo čím má sa hýbať a žiť. Spiritus sanctus non est skepticus. Duch Svätý nie je skeptik. Duch Svätý nie je skeptik. Ale to duch radosti, duch života. A toho si chceme dať ukradnúť. Že si to niekto iba privlastní a my evanjelici to nech ho majú. Patrí aj nám. Patrí aj do našich spoločenstiev. Veď to je dar celej cirkvi. Celá cirkev má na ňo právo. Všetci. Rieky živej vody potečú znútra toho, kto verí vo mne. A to hovoril o duchu.
To nie je púšť, to je oáza. To nie je púšť, to je oáza. Ale obnova začína vždy u nás. Ja som minulý rok v našom zbore pred kázňou, sú vždy tie predkázňové modlitby, suspíria to voláme, tak ja som sa vždy modlil celý rok iba tento jeden žalm. A potom som mal kázňový text a kázeň. Celý rok tento jeden text. Obnov nás, Hospodine, Bože mocnosti, a rozjasni svoju tvár, aby sme boli spasení. Obnov nás. To bola moja celoročná modlitba. Obnov nás. Všetkých nás. To Boh chce urobiť. Aj to robí. A ja tak tomu nejak verím, som to tak si v hlave skonštruoval, ale keď sa obnovíš ty, tak sa obnoví cirkev. A ak sa obnoví cirkev, obnoví sa krajina. Tak tomu nejak vnútorne verím, že ak sa ľudia začnú obnovovať, tak aj cirkvi sa začnú obnovovať. A ak sa cirkev začne obnovovať, spoločnosť sa začne obnovovať. Že naozaj nemôžem čakať, že to niekto druhý. Kde si to začína u mňa, v mojom živote, že naozaj sa pokorím pred Pána a svoj život každý deň dávam do Jeho rúk. A my sa tento rok modlíme a zápasíme za mnoho vecí. A je také slovo, ktoré chceme, aby nás prevádzalo tento rok v našom zbore. To je slovo magis. A to je zase latinské slovo a to slovo znamená viac. Viac. A úplne je to také vzácne vyznanie. A jeden Brian Houston napísal knihu, že sa volá, že There is more. Je tu viac. Je tu viac, ako si my možno myslíme, že je. Že Pán Boh viac môže urobiť, ako si myslíme, že môže. Že môže viac nádeje priniesť, ako si myslíme, že je máme. Viac pokory, viac uzdravenia, viac očistenia, viac modlitieb. Viac. On chce. Chce dať. A tak nehovor, že prečo práve ja, ale ďakuj, že práve ty. Nehovor, že prečo práve ja, ale ďakuj, že Pane, ďakujem, že si ma našiel. A že áno, možno, že s mojim životom chceš začať, ale som tu. A premena viery nikdy nebola jednoduchá, pretože bojujete so starým ja, so starým Adamom a to je ťažký nepriateľ. Ťažký. Preto radšej viac sa držať sola skriptúra ako sola emócia v postmodernej dobe končiacej. Pán Boh na nikoho nezabudol. S každým má nádej, s každým má novú cestu. A tí, čo očakávajú, a to nehovorím z nejakej, jak som to dneska na kázni spomenul, že to nehovorím z nejakej motivačnej knihy, že kto hľada, nájde, kto prosí, dostane, kto klope, tomu bude otvorené. To je Biblia. Boh má viac, ako si myslíme. A jeho obnova, ale je zložitá. Tak ja to tak sa nádejam, že to môže byť rok nádeje, rok viac, rok zasľúbení. A úplne nakoniec, to sú tie dátumy, ktoré nás Čechov a Slovákov spájajú. 1918, čo sa stalo? No rýchlo. Československo, 1948. To je taký nešťastný dátum trochu. Hej, sa dostal režim k moci. 68 bolo čo? Jar, trošku sa oteplilo, potom zase zatuhlo. No a čo bude 2018? Čo bude 2018? To je moja otázka na nás všetkých. Ja sa nádejam, že to môže byť rok obnovy, ale môže to byť aj rok magis, rok viac. Kedy Pán Boh chce urobiť vo vašej cirkvi, ale aj v našej, v životoch nás všetkých jednotlivcov naozaj novú nádej. To môže byť naozaj rok mládeže aj rok Ducha Svätého. S mládeži a s mládežou. Lebo ten Duch Svätý nás vždy vedie nakoniec iba ku Ježišovi. Iba tam, nikde inde. A on vždy oslaví iba Ježiša. Tam nás vedie. On vie, kam má ísť. Tak to je moja výzva pre nás všetkých, aby viac sme možno o ňom rozprávali, ale aj o ňom čítali, k nemu volali, hľadali a nechali ho hovoriť a ním sa viesť. A
Pán Boh má dobré veci pre nás všetkých. Určite.